Takže ahoj všetkým, toto video je zamerané na to, aký počítač je vhodný na výrobu muziky. Určite ste riešili, že čím viac vecí ste sa naučili robiť v programe, tak ste narazili, že technológia nestíha, že ti začal sekať procesor a proste ti to nestíhalo. Tak v tomto videu vám ukážem 10 tipov, ako odbremeniť zaťaženie procesora. A ukážeme si nejaké počítačové zostavy, čo je dôležité pri tom, keď by si sa rozhodol kupovať nový počítač. Čo všetko má vplyv na výkon v hudobných programoch a potom si povieme na záver, čo je lepšie, Macintosh alebo Windowsácké klasické Dell nejaké. Tak poďme na to. Poďme si zodpovedať otázku, aký počítač vlastne na výrobu muziky potrebujeme. V prvom rade vám poviem 10 tipov, ako odbremeniť ten stávajúci počítač, ktorý už máte. Hej. Aby ste museli kupovať nový a aj tak vám to nebude šlapať, lebo tam budete mať rôzne iné veci pozapínané. Takže v prvom kroku si ukážeme, ako znížiť vyťaženie procesoru v Abletone. Prvé, nastav si sample rate na 44100 Hz. Čím je nižšia proste vzorkovacia frekvencia, je nižšie využitie. Hej, takže ja pracujem na 44,1 kHz. Nastavuje sa to tu. Preferences, audio a tu. Hej, takže tu mám 44100. A to je štandard, v ktorom proste normálne fungujem, keď riešim sample packy, aj keď riešim normálne tracky. Pokiaľ niekto chce vyššiu, si môže dať, ale viac to zaťažuje procesor. Takže tu si nastav 44100. Ďalej, zvýš si buffer size. Buffer size je tu. A vlastne, čím je vyšší buffer size, tým je nižšie využitie komputeru. Príklad, dám 512, alebo záťaž. Takže dám 512. Hej, takže keby dám menej, tak je to ešte väčšia záťaž. Takže tu si daj, ja neviem, nejaké takéto. 5, už to menej praská. Ďalšia vec je latencia. To je opozdenie medzi akciou a reakciou. To znamená, ty pustíš play a po 300 milisekundách sa ti púšťa zvuk. Hej, takže on má, ten počítač má 326 milisekúnd na to, aby prepočítal všetko, čo potrebuje a potom ti to pustí. Takže vlastne to zvýšená latencia je toto akoby opozdenie. Zase má to vplyv aj zvukové karty a tak ďalej na to. Každopádne tu, keď ti trhá, tak si fakt to hold musíš dať na 300 a takto aspoň 2024. Takže tak, potom keď napríklad ja tak tiež to robím v muzike, že vlastne máš takto zvuk a ja už to ide na 36%, tak ako odbremením, tak chytím toto, takto zmažem, nasysem audio kanál a nahrám si to ako audio. Sem to pošlem do trojky a nahrám si to proste. A tak to vlastne vrstvíš, potom si prepneš na iný zvuk a tak to môžeš vlastne vrstviť na seba, tie veci. Vlastne dáš toto. A je proste nejaký, to je jedno. Proste nejaký iný zvuk a... A vlastne zase nahrávaš to, môžeš to dať do tej trojky. Vlastne takto vrstvíš a potom keď chceš, aby to proste sa odbremenilo, tak vlastne toto vypneš. Alebo to celé môžeš proste normálne zmazať. Hej, takže... Vidíš? 31% procesoru som ušetril tým, že som si to nahral do WAVu. Hej, má to svoje nevýhody, že vlastne už nemôžeš robiť také obmeny v tom a proste, že tam máš prilepené efekty na tom, ale takto krok po kroku môžeš proste ponahrávať
podľa toho, čo ti tvoj komp dovolí, tak môžeš si takto rad radom ponahrávať zvuky do VAVu. Tak, čo sa týka ďalší, štvrtý bod, hej, alebo môžeš priznúť ešte track, že ti ho akoby zamrazí a prestane renderovať v reálnom čase. Alebo generovať v reálnom čase vlastne pluginy. Tak, vlož efekty náročné na CPU do sendov na miesto priamo do stôp. To ti umožní spracovať viac ako jednu stopu jedným efektom. Je to myslené tak, že vlastne keď by si dával, ja neviem, revert sem, tak vlastne je to myslené, že takto, že nebudeš dávať na každý jeden, zvlášť proste reverb všade, aj 5, 6 krát. Ako je to logické samozrejme, že keď tuto máš 10 trackov, takže preratáva 10 reverbov a vždycky je výhodnejšie proste to poslať, nedáva ten reverb na track, takto, ale proste si ho dať, ten reverb sem, do sendového. A ja vlastne všetky potom môžeš odkázať na ten send a vlastne ti vyčerpáva procesor iba jeden reverb. Myslím, že tieto jednoduché by malo zvládať bežný komp, keď ich tam bude treba z 10. Možno aj 20 by utiahlo. Tak, ďalší bod. Keď deaktivuj si toto HIQ u samplov, to je toto tlačítko. Toto. Proste keď to máš zapnuté, tak to je plná kvalita pri transponovaní, hej, že proste ten zvuk ti, keď to máš, nemáš zapnuté, proste je to počuť. Hej, takže toto alebo si to zapni na chvíľku, transponuj si to a nahraj si to vedľa vlastne do Audia takto, že vlastne si to dáš do desiny a môžeš ho potom vypnúť zase. A toto dáš vlastne preč. Hej. A vlastne máš to v tej plnej kvalite prehrané a máš to aj vypnuté, takže ti to nezabera procák. Ďalší, šiestý bod. Pozatváraj všetky programy, ktoré ti bežia v pozadí. Ako to zistím? Tuto dáš to funkčné tlačítko a klávesu na Macu a napíšeš si monitor activity a vlastne on ti ukáže všetko, čo tu beží a čo ti vyčerpáva procesor, takže mne tu beží nahrávanie z kamery, Ableton, pak potom tu mám tú prezentáciu otvorenú, hej, proste nejaký internetový prehliadač, treba všetko povypínať. Tuto pozor na toto, Splice, treba, vidíš, ono tu má svoju aplikáciu a tá ti žere tiež výkon. Hej, proste, alebo tuto nejaké takéto na čistenie. A aj proste to všetko treba dať preč, normálne takto ukončiť, hop. A proste to osekať, aby ti to zbytočne nezaberalo výkon. Ďalej, doporučuje sa vypnúť Wi-Fi, Bluetooth, webovú kameru a tak ďalej. Hej, takže Wi-Fi na to má zapnuté, vypnúť, bum. A ďalej je potreba mať na harddisku 10% miesta je minimum, lebo on keď počítač zistí, že má málo miesta, tak vlastne bufruje si procesy pomalšie. A tu je také doporučenie, kto máte Windowsy, tak si vypnite automatické vypínanie USB, že to proste nerobí dobrotu, takže to určite urob. A notebook vždycky v elektrike, lebo on sa začne prepínať, potom začne šetriť baterku a bude obmedzovať výkon procesoru.
No a RAM tlačítko, tu je taký typ, keď ho zapneš, vlastne tak ti bude Ableton nahrávať sample do rámky. To ti môže pomôcť, pokiaľ máš pomalší disk. Je tam takáto akoby funkcia ešte. Takže toľko k tomu, čo sa týka najväčších žrutov CPU využitia, je Avenger plugin, to ste videli, to je 40%, tam je jeden zvuk a nič iné a proste 40% mi to dokáže normálne zobrať. Potom Ozone, Donald Balance Control, Wavetable, to je normálne v Abletone vložené, Diva, Serum. Príklad, pokiaľ by som dal jeden Avenger plugin a na to zavesil Tonal Balance, aby som vedel, kde som frekvenčne, a na to ešte 3 pluginy Ozonu, tak som určite na 100% s môjim kompom. Hej. Takže to by ti zaručene zahltilo 2,7 GB dvojjadrový Intel Core i5, 16 GB RAMky. Takže toto sú najväčší taký, povedzme, žrúti. Samozrejme záleží aj od presetu. Treba najviac tu berú pady dlhé. A keď je tam zavesené ďalšie 12 efektov a tak ďalej, takže to všetko vyčerpáva. A tam jedine doporučujem, jak som ukazoval, ten MIDI kanál si vyrenderuj, nahraj si ho do VAVu vedľa a ten zbytok vypni, MIDI si odlož na bok, to budeš potrebovať ešte. Tak, potom externé zvukové karty, akcelerátory. UAD mám, používam, je to super, tak ako dobrá vec, je to výkonné a vlastne keď používaš ich pluginy, tak tým pádom ti tie pluginy idú úplne, sú renderované vlastne tým akcelerátorom. Hej. Tam je niekoľko jadier, proste procesorov a proste oni to riešia. Takže máš profesionálne pluginy, efekty, ktoré ti nevyťažujú tvoj procesor na počítači. Ale samozrejme sú to pálky, čo sa týka potom aj dokupovania pluginov. Ale proste len aby ste vedeli, že niečo takéto funguje. Keď už ste všetko povypínali a stále to seká a nie ste spokojní, tak sa môžete začať túto akoby zaujímať o kúpu počítača. Ja som tu vykopíroval nejaké 3. Toto je slabý výkon, kde by si fakt len púšťal v tomto Session View nejaké vavy. A hej, tu, že by si dal vavy a hráš to ako DJ. Same, iba vavy, hej, že by ti nič negenerovalo zvuky, žiadne pluginy v tom a tak ďalej. Takže to by malo mať tieto parametre. 8 rámky. Čo sa týka rámky, 8 je málo na muziku, z mojej skúsenosti. Lebo teraz, keď som sa tu díval, tak som nič ešte nerobím a už som na 7,4. To znamená, tu keď otvorím projekt, tak som na 12 hneď. Takže určite rozhodujúce, pokiaľ chceš robiť muziku normálne, generovať z pluginov, z nástrojových, z nejakých kvalitnejších, tak potrebuješ aspoň 16 giga rámky. Hej. Tak, a pokiaľ by si chcel silný výkon, aby ti stíhalo úplne všetko, aj to Ozone, aj Control Balance, Avenger do toho, tak už potom, ja som si sem schválne vykopíroval Mac Mini, lebo tam oni sú lacnejšie. Mám dobré skúsenosti s nimi a vlastne to je iba krabička, tam nemáš nič. Ani proste to notebook máš, klávesnicu, všetko, komplet. A tuto máš vlastne iba akoby case, kde máš procesory a rámky. A toto myslím, že už s týmto už by sa dalo riešiť, hej. Že nejaké hromadné renderovanie a takéto náročnejšie pluginy. Takže toľko za Mac. Tu ešte, ja som vlastne s Michalom riešil, ako to je teda s Windowsami a s Windowsackými takýmito kompami, takže on takže mi doporučil nejaké takéto zostaviť zase. Slabší výkon na púšťanie VAVov, niečo takéhoto. Hej, toto už je taká stredná trieda, že sa dá na tom už aj robiť. A
tuto je nejaký už lepší, čo sme pozerali teraz. Myslím, že bol aj v akcii nejaké, že bol v akcii. Takže mi Michal takto, za čo mu ďakujem, doporučil nejaké, lebo ja s Windowsami už neriešim nič. Takže tu máme aj prehľad zhruba nejakých zostavičiek, čo sú na Windowsy. Tak, na záver, večný dotaz, čo je lepšie, Mac alebo PC? Niekto hovorí, že Macintoshe sú stabilnejšie, že nepadajú, ale podľa mňa je to úplne jedno, či máš Mac, alebo či máš normálne PC ako Windowsácké, alebo s nejakým iným systémom. Takže čo sa týka výkonu, to proste ja som zažil aj perné chvíľky s Macintoshmi, že napríklad Access Virus a Catalina proste nefungujú dohromady, takže som musel Access Virus predať. Ale ostal som verný Macu a robím na Macu, hej. Kto robí proste na Windowsoch, je to fakt úplne jedno. Dôležité je rámka, procesor, jak sme si ukazovali. Rámka, procesor, povypínať veci, ktoré nemusia bežať a po prípade dokúpiť ešte normálne takýto akcelerátor k tomu na pluginy a máš vystarané, máš poriešené. Takže ti stačí, povedzme, ja neviem, 4000 eur a môžeš robiť už muziku na nejakej, povedzme, lepšej úrovni. Takže toľko všetko, dúfam, že som vám zodpovedal dotaz, aký počítač, aké parametry to má mať. A dúfam, že vám aj tie tipy trošku pomohli. Takže ďakujem za pozornosť, sledujte môj YouTube kanál, pridávam tam každý týždeň jedno video, aby som povysvetľoval veci, ktoré by ste chceli vedieť. Takže sa držte pekne a majte sa, ahoj.